Vítajte pri mojom prvom videu, jak postaviť jednoduchý a ľahký baráček. Dobre, takže začíname, ideme ho postaviť. Postavíme ho vedľa tejto bytovky, čo tu postavil môj kamoš. No, takže ideme stavať. Neviem, dám medzeru 3. Takže tak, medzera 3. Budeme potrebovať oak leaves, to bude ako plot. A ešte budeme potrebovať sandstone, smoothstone a charlestone. Sandstone, tak. Toto dáme sem, toto sem a nakoniec toto. Tak. Tu bude tak, kde brána, takže takisto urobíme. A tak. Zle. Tak. Tak. Toto je môj kamarát Kiko. On teraz na mňa nenatáča, ale neskôr bude možno, nevieme. Ale však ešte uvidím. Takže Kiko tam sa bude hrať a robiť nejaké debiliny a zatiaľ čo my budeme stavať baráček. Takto si postavíte, je to. Toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokov. A toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiež 6. 6 x 2 blokov. Tento server vám tiež dám do popisku. OK. A ešte som zabudol povedať, že sandstone slabý zoberť. A takto to dáte. Počkaj, ja som sa tu pomýlil. To musí byť takto. Lebo tu bude hlavná brána pre auto. Už tak. Hlavná brána pre auto bude tak jednoducho urobená, že proste zoberiete plot, takýto, tieto iron bars a dáte ich takto. Potom už iba dodizajnujete tak. Ešte tu možno. Nie, to bude potom celé. No, tak. Dvere urobíte. Ja väčšinou robím. Kde sa dvere? Tu. Ja väčšinou dávam toto. Chudák mi Kiko spadol. Dobre, tak väčšinou dávam toto, ale dajte si, ak chcete. Potom musíme urobiť 1, 2, 3, 4, 5. Zle som to napočítal. Ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lebo keď vidíte toto tu, tak to pôjde zahnutá diaľnica. Kľudne tu ešte môžem postaviť. Koľko som hovoril? Kašľu na to. A tu proste postavíte takto. Teraz až po koniec, tak. Tu bude tak, kde dom, tak tu urobiť tak. A tak až musíte si pekne rovnomerne až sem. Tu dáte, potom toto a nakoniec toto. Potom zase, no. Ja väčšinou dávam iba pod tadeto. Tak. Lebo tam bude ten dom, jak som hovoril. Tak a tak. Zase dáme stone slabby. Nech to mi píše na Skype, ale to teraz. No, akurát Snipek sa pripojil. To je môj kamoš. Neviem, či mi teraz bude volať alebo nie. Ale. No, teraz mi akurát volá. Čakajte. Zruším ho, OK? Niečo mu idem vybaviť. Čakajte. OK, som mu napísal. A takto potom dáte toto. Tieto sandstone slabby. A priprav k tomu baráčku. No, takže k tomu baráčku je to na vás, aké chcete farby, ale ja budem postavať z yellow, sand clay a kde to je? Tu je black sand clay. To je moja najlepšia kombinácia, lebo aha.
Tak. Tak. Tak, počkaj, toto som robil zle. Počkajte. Tak. A aj toto som robil zle, takže sem. Tak. Tak. Tam bude ešte záhrada, takže sa nebojte. Toto nie je koniec tejto záhrady. A tak. Vždycky, keď tu budú asi dvere, tak kde? Príchodové. Asi niečo cvičí, alebo kúka sa na mňa. Snipex. Potom vám už som hovorila, to som asi hovoril, že vám dám IP serveru do tohoto. Tak to urobíte. A ešte takto. A potom si to iba nadizajnujete. Zatiaľ to je takto. Ja viem, že hovorím furt takto, ale ja si ma slovo nenapadá. Takže urobíte si takýto obyčajný baráček. Mali ste počuť buchnúť aj dveri, ale to dúfam, že ste nepočuli, lebo vedľa robia dom a také, takže možno, že to tu bude hučať a možno, že nie, takže neviem vám povedať. Takže jednoduchý baráčik. Strecha je tiež na vás. Ja ju urobím, ale neurobím vnútro baraku a zbytočné aj teraz robiť toto. Záhradu. Tento barak má dosť priestoru. Tu potom ešte, potom dám ďalšie video, kde budem ukazovať tieto baráčky. Takže toto budem stále ukazovať. Túto veľkú bytovku. Lidl, sorry za copyright, a tieto auta a potom tú fontánu. Sorry, že kašlem, ale som trošku nachladený. Mám menšiu chrípku, tak vám to poviem. Dobre, takže ešte dokončíme toto, ukážem vám strechu a to bude všetko. Jak urobiť toto jednoduché. Oplotenie a strechu, to je všetko. Takže strechu ja robím tak. Sakra. Tak. A takto proste postupne idem. Aj na druhej strane. Ja nemám rád okrúhlu strechu, že proste ide po celej strane. Takú nemám rád. To je vyhranie lepšie pri u čínskych baračikov. A nie u takýchto normálnych, obytných. Takýchto. A ako strechu ja väčšinou dávam drevené schody. Tak. Vnútro vám potom ukážem v ďalšom videu. Potom budeme pokračovať v ďalšom videu. Proste. A možno, že budeme pokračovať spoločne so Snipexom. Ale to sa uvidí. Či bude s nami natáčať, alebo nebude. Neviem, či to mám natočiť hneď po, ale asi natočím. Takže uvidím. Musím držať shift pri tom. Takže čakajte. Hop a hop. Sorry, že teraz nebudem nič hovoriť, ale je to vlastne moje prvé video a moc sa mi ani nechce hovoriť. Kvôli tomu kašlu sa mi nechce proste hovoriť. Ale zase... No, dobre.
Takže asi strechu dokončíme v ďalšom dieli. To sa ešte uvidí. Takže strechu... No, nakoniec som... Dobre. Tak asi strechu dokončíme v ďalšom dieli. Takže... Ja sa s vami lúčim. Na budúcom dieli urobíme strechu, vnútrobaračiku a možno, že aj auto, aj proste auto. Dobre, takže ja sa lúčim a čaute.